Aha. Hľadám odpoveď. Ej. Láska by sa mala ceniť ako dar od Boha. Potrebuješ k životu ako osvežujúca voda. Osveží ti pery, osveží ti celé telo. Cíti sa, keby prebehla zima a je zrazu leto. Bolesť, láska, vášeň, to všetko patrí k sebe. Je to plameno, ktorý horí iba v tebe, ktorý sasne len vtedy, keď sa sklameš. Ale potom už iba bezvôvodne žiješ. Žiješ bezvôvodne a má sebe veľký strach. Rozmýšľaš, či sa zamiluješ alebo umreš iba tak. Umreš iba tak, bez lásky. Toto sú naše každodenné otázky, aj keď sa na ne veľmi ťažko odpovedá. V hlave sa mi už všetko premieta. Ako to bude pokračovať, ako to bude ďalej, hlavne keď máš iba nulovú nádej. Je to takto teraz, pre mňa veľmi zlé. Chýbajú mi tie veci krásne, ktoré som prežil iba s tebou. Ale ty si ma opustila jedným slovom s Bohom. That burns on every night for someone. She lets herself go like an angel in the snow. She lays down on her back, down on her back. Láska je krása, ale vie byť aj skaza, ale iba vtedy, keď zo života odchádza. Veľakrát aj zrádza, ale pekné spomenky v tebe prebudza. Prebudza ti spomenky, ktoré si prežil s ňou, ktoré sa ti teraz dajú ako iba snom. Prosím ťa, slnko, zasvieť ešte raz, vráť mi do života ten krásny jas, ten krásny jas, ten krásny jas. S tebou bavo tak rýchlo ubehol čas, ktorý mi teraz veľmi chýba. Bez teba sa mi pomaličky už aj život zúdza. Neprežije bez teba, chýba mi tvoje telo, ktoré moje srdiečko stále pekne zakrylo. Bolo všetko dobre, bolo všetko také krásne, ale teraz sa rozplynú naše krásne vášne. I'm darling, that's the candle shrine that burns on every night.